Ako by ste sa charakterizovali ako ocino? Ste prísmi? A tak priznám sa, že tým, že mamička je predsa len častejšie s našimi dcerkami, tak myslím, že ona je prísnejšia a ja som proste ten vzácny tatinko, ktorý príde po určitej časovej nejakej pomlčke domov, takže som vzácnejší, takže si to so mnou viacej užívajú, tak sa snaží byť k ním taký milší, láskavejší, ale zase na druhej strane, keď potrebujeme niečo naozaj rázne riešiť, aj v rámci výchovy, aj v rámci školy ohľadom dievča, tak s manželkou sme zajedno a priznám sa, že niekedy, ja neviem, či je to tým, že som v znamení leva, niekedy ja som tichučko a potom niekedy viem zdvihnúť hlas a vybuchnúť, takže viem byť aj prísny, áno. Ako to ide v škole tej staršej? Aké predmety má rada? Malovanie, kreslenie a výtvarná a keramika, takže toto ju veľmi láka a páči sa jej. A tá mladšia, tá čo rada robí? Tým, že sú to dievčatá princezné, tak čo sa týka ich skriniek, vyťahujú vecičky a už napríklad na tej malej štvoročnej, to sme prekvapení, tá sa dokáže celé do obeda niekedy prezliekať vo svojej detskej izbičke, v tých svojich detských šatočkách, že až žasneme nad tým, že či z nej bude nejaká modná návrhálka alebo modelka. A ako rodina, ako tráviť najradšej čas? V prírode alebo možno do nejakého centra idete? Tak tým, že ja sa veľakrát medzi veľa ľuďmi často pohybujem, tak uprednostňujem skôr ako keby tú súkromnejšiu polohu, teda, že sme sami pre seba si, že nie sme tak veľmi na očiach, takže presne ste to pomenovali, tá príroda, kde máme tak pokoj sami pre seba, alebo keď, tak potom ideme niekde na nejaký pekný výlet, výstavu, alebo tak. Don't start caring enough.